Dobré ráno, tak ja vás vítam v novom videu z práce. Nie je to Eurobus. Blížime sa k nášmu autobusu. Nachádzame sa v Košiciach na stanici a si trošku pozrieme, ako taký Mercedes vyzerá. Takže som tu prvý, ako vždy, takže si otvoríme toto. Merci beaucoup. Takže keď už máme autobus otvorený, tak sa v ňom nachádzame. Práve nám zhaslo svetlo, čo je veľmi dobré, takže ideme ho naštartovať. No tu je sa tlačítkom, takže je to tlačítkový autobus, aby si znal. No, zavíme si predné dvere, lebo na stanici sa pohybuje kdekto a ako a čo. Zapneme si nejaké osvetlenia. No, a ja nemám ešte dole zo seba ani tašky, takže to skúsim sa nejako zložiť. Takto napríklad, že si to dáš preč a preč. No, takto. Včera sme prišli s kolegom a dnes idem naspäť. Nezvykneme pratať autobus večer, že rýchlo ideš domov, takže ho pratáme ráno. To však neplatí pri striedaní. Keď prídu iní kolegovia, tak ho večer pratáme, ale teraz ideme zase tí istí, tak si to necháme stále na ráno, aby sme mohli ísť čím skôr domču. No, takže môžeme tu vidieť, čo nám tu zanechali cestujúci. Medzi tradičné a tradície pochutiny patrí, že záclonky. To proste musí byť, za každým to musí byť odopnuté a tak ďalej. Takže tu sa prejdeme do zadnej časti autobusu. Samozrejme takisto aj lakťové opierky. No, čo sa týka bordelu, to nie je až také hrozné. Tu je až veľmi zakryté, to muselo byť. No, takže čo sa týka bordelu, to nie je veľmi hrozné, ale každopádne nám aj tak treba povysávať, pozmývať a dať sa dokopy. Teda autobus dať dokopy. A my budeme spolu pri tom. Prvé si odložím kľúče od auta, keďže do práce chodím autom. Flixbus nemá zamestnanecký, takže chodím do práce autom. Tuto nám svietí brž, ktoré som včera nejakým nedopatrením niekde prepol tu na niečom. Som chcel prepnúť radio. Dobre, už tu zhaslo, nesvietí to, ok. Ja teraz nám hraje aj rádio v celom autobuse, čo vlastne musíme aj my z teoreticky či z praktických príčin stišiť, pretože autorské práva nikdy nespia, ako sa hovorí. Tu musíme pridať trošku na stupňoch, pretože Luka je zima ako psinci. Aktuálne v autobuse 13 stupňov a vonkajšie je 10. No, to by chcel vedieť, čo som práve robil. Tak týmto sa to tu všetko nastavuje. Pre cestujúcich, pre vodiča, bufík, klíma, intenzita fúkania, teploty a tak ďalej, to si ukážeme. Odomkneme kufre, keďže sa zamykajú, otvoríme dvere. Otvoríme si druhé dvere. Tak ešte raz. Otvoríme si druhé dvere. Oni sú zamknuté. Aha, tak ešte nie. Musíme zamykať aj druhé dvere, keďže autobus nemá centrál. Ten predošlý mal, ale my centrál tu nemáme. Takto. Pretože je to basic výbava. Ale to nám nevadí. A musia sa zamykať, pretože už sme tu mali návštevu v noci. Tí, ktorí sledujete na Instagrame, ste to videli. Takže otvoríme si druhé dvere. Takto. Taktiež tu nie sú puklice, ktoré nahodíme s kolegom, keď príde, lebo sa autobus prezúval. My si zoberieme stade to, z tohto načinia si zoberieme vysávač, ktorý aplikujete do autobusu. To je dosť obťažné robiť všetko jednou rukou, aby si znal. No a skúsme toto. Aha, tam sa stala voľa, jaká nehoda sa porobila. No, dáme si aj vodu.
Keď už máme tieto dôležité komponenty v autobuse, tak zavrieme si druhé dvere, aby nám tuto nemohlo strúdom prúdiť. Smeťo vyhodíme. No a teraz vlastne to funguje obdobným spôsobom. Mercedes má tú výhodu, že táto podlaha, tam je žuvačka, táto podlaha, kde sú cestujúci, kde majú nožky, labky a tieto veci, tak je vyššie ako koberec. To znamená, že v našom prípade sa nemusíme s vysavačom preplietať popod sedadla, ale keď to vieš dobre urobiť s mopom, tak vlastne vybereš aj bordel spod radiátorov, všetko stiahneš na túto uličku do stredu a potom povysávaš len uličku. A samozrejme, keď niečo niekde uvidíš ešte, tak to zobereš. You know, to sú tie finty. Následne, keď je práca s mopom dokončená, tak si opravíš toto sedadlo. Super. A pokračuješ s vysavačom. Keď už máme tieto veci, čo sa týka zmývania, vysávania, voilà, ešte tu máme mop, to vidíme potom. Teraz si dáme dokopy záclonky, dobre, keď už máme záclonky pozmývané aj povysávané, zvyšok necháme kolegovi, ktorý príde čo chvíľa. Nebudem predsa robiť všetko sám. Takže teraz si môžeme ukázať niečo, čo sa týka ovládania autobusu. Ja som sa len zapozrel, lebo niekedy tu fakt človek nikdy nevie. No, tuto sa nachádzajú odkladacie priestory na nápoj, na divnotvarové predmety, ktoré nie sú ani obdĺžník, ani kocka, ani hranaté. Tu máme kábel na nabíjanie telefónov, sluchatok, všetko, čo si dokážeš predstaviť. Kľúč, samozrejme tlačítko na štart, ale to je niečo ako karta, alebo tak by som to nejak nazval. Vložíš nuk a naštartuješ. Ovládanie svetiel, ovládanie zrkadiel, ovládanie okna, elektrike. Toto je ovládanie vypaľovania filtra pevných častíc, keď to chce zapnúť manuálne, ale ono si to stále zapne, kedy len chce. No toto je na takú tzv. Zastávkovú brzdu, odpojenie núdzové. Toto sú rolety. Dole, jedna, druhá. Tak, takže sa to nastaví v elektrike. Táto bočná je len manuálna, hej. No, ďalej tu máme vyhrievanie zrkadiel a tohto bočného skla. Kávovar sa týmto zapína, ktorý sa nachádza v tej skrinke sivej vzadu. Toto je ovládanie elektronickej tabule, ktoré je niečo ako tam je na Eurobuse. My ju máme tamto hore, to aj zapnem, za chvíľu to aj musím prehodiť smer. No, tu je vypínanie asistenta pri šmíku, ASR alebo čo. SOS je, keď vypustí niekto ventil z dverí a tým pádom sa ti zapnú také SOS osvetlenia po celom autobuse. Keď to stlačíš, vidíš, tak tie svetlá sú silnejšie o mnoho.
No a vlastne týmto to potom vypneš. Nastavenie volantu. Ako môžeš vidieť, čo to zaistím. No. Tento gombiček je prepínanie truby na podtlakovú. Teraz je zapnutá podtlaková alebo elektrickú, ako je na Sorkách napríklad. Tak stále je zapnutá podtlaková. Tachograf na karty, lebo tu sa jazdí na karty. Dáš Luka bankomatovú kartu a ideš do debetu, keď chceš. No, tu je na 230 V, takisto ide na to aj vysávač a tak ďalej. Zasuvky sa nachádzajú po stranách, alebo aj tu vpredu pri vodičovi. Voľná pozícia, zamknutie, odomknutie vecka. Keď ťa niekto naštve, tak to môžeš vyskúšať. Ostrekovať zadnej kamery pri cúvaní. Hneď prevediem. Takto si to prepneš, dostaneme sa hneď k tomu, čo je táto záhadná skrinka. Toto je cúvacia kamera a stlačím gombiček. A jak vidíš, až do Marsu, keď chceš, aby si znal. No, je tu takáto kamera kvôli tejto pokladni, pretože Mercedesy, tento ovládací panel zvykne byť tu dole a tu je rádio, na ktorom je taká veľká obrazovka a je tam nacúvacia kamera, ale my tu máme inštalovanú takúto pokladničku a tým pádom tento ovládací panel musí byť tu a rádio je dole, tým pádom máme obrazovku na cúvanie tu. Teraz akurát vypaluje DPF, spotreba bude úžasná, tešíme sa všetci spolu s tebou. No, klasické budíky, nafta, ťachometer, stupne, hodiny, nejaké to info, ktoré tu si vieš poprepínať, napríklad si tu vieš vypnúť asistentov, aktívne brzdenia v pruhoch, tieto samé dôležité veci, sledovanie bdelosti, mŕtve uhly, PPC, no nechcem konkretizovať, čo znamená PPC, dopravné značenie, hej, tu bude čítať značky a celé tu bude pípať, že niekde 50 stupňov na ceste. No, ďalej otáčkomer a prejdená vzdialenosť, vlastne tamto tých 707 dole je prejdená vzdialenosť z Prahy do Košíc a hladina AD Blue, takzvanej močoviny. No, ďalej tu máme tlačítka na ovládanie osvetlenia, toto je pre vodiča, toto sú čítačky pre cestujúcich tie hodné, takže môžem ich zapnúť, že budú svietiť stále, alebo ich zapnem do polohy, že si ich zapnú sami, alebo sú vypnuté. No, toto je osvetlenie do autobusu, jednička a dvojka, tak. A blíži sa vám kolega, odomykanie, zamykanie kufrov a nočné osvetlenie. To nevidno teraz. A teraz príde kolega a zažijeme trošku východňarského umu a šumu. No, tuto sú potom už len dvere, nejaké tie zastávkové a dvíhačky a ovládanie. A ideme nasadzovať puklice. Dvere možno. Ešte dvere. Terus. Dobré ránko! Dobré ránko. Vesničko máš stredisková. Ideme dať puklice? Nemáš vlak? Ja mám. V aute. No vidíš tam. Ja idem pošľubovať do auta. Kde to chceš robiť? Idem ťa točiť. Idem ťa točiť, že návod na nasadenie puklic. Ty si v tom zručný. Takže, čo musíš rozpovedať, chytíme si puklicu a pilník. Keď nemáte pilník, použijete šľubovák. Keď nemáte pilníka. Môžeš kľudne aj na dávke požiť, ja to vypípam. Pomohol by som ti, ale držím kameru. Není dobré. Není dobré. Není dobré. Není dobré. Zle to je. Možno keď sa postavím z druhej strany, ti to pomôže. Aha, aha. Vidíš to? Jaj. Nechceš tomu dať čo povedať? Nie. Na jajky nesem. Aby ste vedeli, tuto kolega má autoservis. Urobím ti reklamu? Hej. Autoservis Tommy Bačkoviku. Teraz normálne má promo, že ti ukáže, jak dáva také puklice. A tieto puklice sa dávajú strašne zle.
pretože najmä vtedy sa dávajú zle, keď jeden sa pozerá a druhý robí. Takto. No, super. Jak nové. Mercedes. No, ale ešte máme druhú stranu. Vieme. Ty sa tam tráp. Tak ti milosrdne poviem. Tuto ešte kufor. Batožinový priestor. Tu chodia všetky zlé deti. Nie, Brufty? Všetky zlé deti tu cestujú. Nachádzajú ističe. A náhradné spätné zrkadlo. Ne? Keby to vedieť. No. Či tu ide tá. Dobre, tak toto vyzerá zozadu. Tuto je cúvacia kamera so strekovačom. Švetelka Česká SPZ. Jo, prská volá. Tak to víš. No. A kde tu prídeme na túto stranu, kde sa nám milý Tomáš znova trápi. My jazdíme akože Tomáš a Tomáš. Nie? Čo máš? Tomáš. Tomáš a Tomáš, výborné. To ty si aký šikovný. No. A teraz vám kolega ukáže, ako sa dávajú dole predné. No. A ešte sa pozrieme do spodu. Flixbus. Treba nám otočiť ešte aj tabulku. Cez všetky tieto zastávky sa cestuje. Takže tu dnes si môžete aj poslať nejaký balíček, keď chcete. Dá sa to autobusom, to je jedna aká spoločnosť. Milé radi vám to vodiči zoberú, samozrejme nie zadarmo, taký poplatok. A takýmto štýlom, tuto sa nachádzajú taktiež veci z boku, kufre, tuto sa nachádza vypúšťanie toalety. Takto to vyzerá vnúka. Vlastne tu je tá časť, ktorá je vnútorná, tamto vzadu sú nádoby na vodu, na splachovanie, na umývadlo. Toto sú výpustné ventily, ale na čistú vodu z nádržky, keď je zima a mrzne, aby nedošlo k roztlačeniu, a týmto sa napúšťa a týmto sa napúšťa vlastne tzv. Žumpa. Toto dnuka sú splášky, tu kolujú, a už sú tam. No a potom zo spodu vlastne tamto je taký otvor a vodíš nad kanál a všetko ide do rieky Sázava preč. Takže tak, to by bolo asi na dnes všetko a pokiaľ sa ti video páčilo, daj like, odber a sleduj Sedl si Parko aj naďalej. Čavce.